No a teraz k ďalšej téme. Pozerať sa do zakriveného zrkadla nemusí byť vždy veľmi príjemné, ale pozerať sa na zakrivený televízor, tak to je už iná vec. No len otázka, ako má byť správne zakrivený ten televízor, či je množstvo uhlov, alebo ten uhol je iba jeden, to je otázka na Ondreja Macka. Dobré ráno, prajem. Dobré ráno, ahoj. No je to tak, že televízory, ktoré už dneska v bežnej predajnej sieti na Slovensku je možné vidieť, tak ten televízor má zakrivenie v polomere 4,2 metra. Je to taký priestor, tak aby to odpovedalo bežnej obývačke aj na Slovensku a ľudia, ktorí sedia v pomerne širokom uhle, mali taký dojem priestorového obrazu. To znamená, že ten obraz viacej vtiahne dovnútra toho diváka a pritom netreba mať nejaké okuliare na sebe alebo nejaké pomôcky a vystačíme si s tým bežným obrazom, ktorý sa vyspiela práve teraz. To znamená, netreba nič špeciálneho. Taký malý amfiteáter z obývačky, lebo možno si pamätáte, že tam boli tie plátna zakrivené. A je to dobré naozaj len na sledovanie filmov? Má to nejaké negatívne možno? Samozrejme, má to nejaké negatívne, takže ja sa skúsim tu prepnúť. Samozrejme, že je tu viacej funkcií. No, teraz mi to zrovna nefunguje, tak toto vypneme, lebo mi to išlo inak, takže skúsime to pomocou tohto zariadenia. No a prepnem sa, lebo teraz som zmenil vlastne diaľkové ovládanie na mobilný telefón. Áno, mobil, tiež... aby sme vedeli, tak Ondrej dokonca dokáže streamovať obraz z televízora priamo na mobilný telefón. To znamená, že pokiaľ máte pustený televízor a chcete ho zrazu pozerať v nejakej inej miestnosti, napríklad kam chodia králi pešo, tak si ten obraz môžete zobrať so sebou, lebo vám No tu vidíme to negatívne. To znamená, že táto telefón, čiara, ktorá je normálne rovná, tak na zakrivenie na televízore jednoducho je zakrivená, takže to nie je na každý obraz, na každý systém. A preto práve existujú nové typy televízorov. Môžem sa pozrieť na ten prenos. Na ten prenos si sa prišla pozrieť. Mm-hmm. No. Adka chcela vedieť, či je možné, keď pozerá doma film, odbehnúť si s tým telefónom do kuchyne. Hovoril som inú miestnosť, ale aj do kuchyne sa dá. Áno. A máš to potom aj... Čo sa mi preskočiť? Môžeš to vidieť tak. Toto si chcela, zoberám, hej? Či to musí byť len tu pri televízore, alebo môžem s tým ísť ďalej? Chceš ísť až do kuchyne, vieš, ako aj doma to vyskúšate až do kuchyne. Dobre. No, záleží asi na tom, že kam asi dostreli Wi-Fi, hej? Čiže presne musí to tak. Byť to znamená, že musí to byť v dosahu jednej Wi-Fi siete, ale v rámci domácnosti to môže plnohodnotne fungovať. No, ďakujem, funguje to. Tým pádom máme vysvetlené, že obraz môže byť zakrivený iba jedným smerom. V prípade tie nové televízory si už vedia. To znamená, tie nové televízory, ktoré prídu podľa mňa až na konci roka, tak tie vedia meniť zakrivenie, uhol toho zakrivenia. To je podľa mňa veľmi dobre. Na diaľkovom ovládači máš nový kombi, ktorým sa mení jednoducho uhol zakrivenia. Existujú potom aj reproduktory, ktoré sú zakrivené, tak potom celé tak pekne vyzerá všetko zakrivené. Krivky majú muži radi, takže nech sa páči. Svetá pravda a zase možno niekto má rád no bujne zarastenú hlavu, hej, poviem to tak. Ideme sa totižto venovať vlasom, Romanovi a koruna vlasom. Krásy. Áno. Toto pripomína Taj Mahal, ten bol postavený z lásky a muži z lásky k nám, ženám si dávajú podstupovať také tie ozdravovacie a okrašľovacie vlasové kúry.